Ešte než začne toto video, by som ťa poprosil, aby si dal odber na tento kanál. Blížime sa k 100 odberateľom a do konca roka by sme ich mohli dať. Tak, užívaj video. Čaute! Vydal som nové video po dlhej dobe, pretože dlho nebolo video. A dneska tu bude reakcia na Patricepové nové video. Privat Patricep SMP časť 6. A vraj má výsť nové SMP. A je to premiéra, hneď teraz to vyšlo, hej. Vraj má výsť nové SMP, v ktorom ma pridal. Dal mi rolu youtubera, to som veľmi rád. Potom za 2 dní je Silvester. A poviem vám takto, keď za 2 dní dáme 100 odberateľov, nie sme ďaleko, ale keď za 2 dní dáme 100 odberateľov, vydám normálne video, ktoré bude séria let's playov. Prisahám, ale musíme dať 100 odberateľov. To je prvá vec. A druhá vec, taktiež nás budú rozdielovať do tímov a ja viem s kým som, ale nepoviem vám to. By the way, trénoval som v horách PvPčko, aby som sa pripravil na toto. Takže ideme na video, reagovať. Ale mohli by sme vás prijať medzi jedných. Takto, poznova. Si kokos, aké intro! Joj, more, dávaj head. Náš kráľ, Matrixstep začal teda s rokovaním, takže máš slovo. Dobre, tak na začiatok by som chcel povedať teda, že veľmi vážne, že ste tu všetci prišli. Aj keď veľmi na výber ste teda nemali, ale čo už sa dá robiť. Ide o to, že vlastne doteraz máme na celej mape iba... Dole, Maxo. Doteraz máme na celom serveri iba vlastne jedno nové registrované mesto a ním je práve Stephen, naša milovaná zem. Ale chcel by som sa ospravedlniť rebelom za to, čo sa stalo minulé. Hej, oni mali minulé tú vojnu. Za nimi. Ako sme ich chceli, povedzme, nie veľmi pekne privítať do našej rodiny. Preto teraz navrhujem, každopádne mám pre vás navrh, akožto kráľ Stephamu a vlastne tým pádom kráľa celého serveru, by som vás rád privítal ako občanov v našom meste a mali by ste svoje práva, mali by ste svoje, ako samozrejme tým, že už ste raz boli rebelovia na to, ale nebudete na rovnakej úrovni ako zvyšok mesta, ale mohli by sme vás prijať medzi jedných z nás proste. Ako samozrejme budete stále musieť dodržiavať požiadavky pána kráľa. No, to sa mi neľúbi. Ale vlastne by to robilo rezidentov alebo niečo také Stephamu. Berte to tak, veľa nás tu nie je. A keď budeme všetci v jednom meste, no tak je to win-win. Čo tam bolo napísané? Áno. Vie sa tu stať aj také, že asasinácia. Asasinácia? Atentát sa tu nám veľmi nestane, ak to vyskúšaš, tak... Nezabudnite, ak sme tu v plnej sile, celý Stephen vieme vás prečísliť, dobre? Povedz, máš nejaké požiadavky? Hovorím ti, ja prijem na server, všetko sa spadne. To je jak Tommy Init, keď prídel na Dream SMP, všetko sa posralo. A potom sa zlepšilo. Ja som nový Tommy Init. Ja mám požiadavky. Samozrejme, ale teba sa nepýtali. Vlastne ide o to, že tie tvoje požiadavky samozrejme musia byť také, ktoré by sme mohli dodržať, ktoré sú zároveň aj nám pohodlné. To platí aj pre teba, Pati. Na udržiavanie. To je môj hovorca, on neviem, na čo vymyslí. Je ťažké sa rozhodnúť. Si v každú chvíľu, že sa vám niečo môže stať. A pravdou je, že popravde pod týmto slovom pôvodne boli ten teďka, ale rozhodol som sa to spraviť viacej mierovou cestou. Takže Robin, súhlasíš s tým, že zrušíte stranu rebelov, stanete sa členmi našeho mesta a že toto celé vlastne sa môže skončiť bez vojny? I guess. Ale ja nehovorím Maxikovi, ja hovorím Robinovi. Čakaj, ja sa ešte idem na jednu vec pozrieť. Hneď som späť. Nie, zostaň v miestnosti, Pati. Zostaň v miestnosti. Nech môže robiť, nech si chvíľu premyslím aj. Takže idem k tebe, ideme si podať ruky. Dobre. Môže byť? Dobre. Vieme to riešiť takto? Dobre. Pripravte sa. Dobre, ja ti verím, Robin. Si môj kamarát. Dobre. Dobre? Dobre, tak. Máme ruky. Zdraj! Vy ste to chceli? Toto je vojna! Toto je vojna! Kde je moja elitra? Ja mám elitra. Ale zasa... Svoju šancu mali! Mali svoju šancu. OK, mám misiu od kráľa. Ale chod sa usať, ty malý. Jožo, ty prestaň klamať. Ty by nechom otočiť. Pozor, Ancestors. Koľko smrti sme sa dohodli? 10. 10. Jednu máme?
Mňa Máme nezabije dve už. nikto. Ancestrus raz zomrel Ajman. Mňa nezabije nikto. Do pekla. Maxi je na bieske, krúži okolo. Pozor, je hore, za tebou, Adam. Ty s kým je Gossip? S nami. S nami, Á, dobre, tak som Asi by sami dvaja, ne? do pekla. Idem podpaliť penis na konferčnej miestnosti. som to taký úplnej riči. Ja som Regeneruj sa. niekoho zabil, what the hell. Miri. Ako si umrel na Mirka? Ja Ako si neviem. umrel na... Ja tam neviem. Maličký, ty. Sama New Prince Tien. Už ešte, Jajman je tu. Má fire stack. Dobre, fire stack. Toto je napínavé. To si bol ty, Maxi. To si tam Aj, na... to som sa ja to Ale Maxi... Sme na neho traja, chlapci, no tak. Jo. Maxi je tu. Nemyslím to tak. Šing! Dobre. Máš taký dobrý goddamn meč. Pufonik, nevyzerá to pre teba najlepšie? Mal by Maxi, si... však máš sharp SQ pekne. Poďme, chlapci. Citrus má 9 smrti, ešte jedna má 10. Ping, ping, ping. Ako ešte nemáte? Nemám to. V našej strede smrdí za... No, chlapci, 9 devs. Dobre. Chlapci, odbuchli nám stranu hradu. No pekla, kto to bol? Ja presne viem kto a presne viem, kde sa schováva. To môžeme aj hrať buchajci, pán. Zabíte kapitána hlavne. Ne, toto je pasca. Potrebujem iba nech... Ja mám nápad normálne. Ja si urobím vlastnú stranu a budem tam mať vlastný tým. Jeden nasleduje A budeme Ancestrusa. Dúfam, že Gossip je dostal Ako je 600. toto pasca? Jedna na čo hráte, to nemôže A byť. budeme, vieš, ak tímovať, že my budeme tímovať s tou stranou, ktorá nám najviac zaplatí. Pasca jedno, poďme na ňo všetci. Presne tak bude. Bye. Teoretické robím teoretické útoky. Máme tam delať. Ancestrus, ja som ti hovoril. Prišiel si. Počkaj. Druhá časť stepemu. Jaká druhá časť teba mu? Štadión a tieto veci. Tam nikto nebude preboha, aj keby nahrám zálohu. Povedz mi to, kde si? Maxi, bežím. Miri, ja som ti hovoril, povedz mi, kde si, prečo si autistický? Kde si bol? On Povedz mi. nešiel tým vašim Uniková cesta. na random spúfoník. Au. Ale zasa, prečo si mi nehovoril? Povedal som ti 26 krát. Miri, povedz mi, kde si. Prečo si Lebo som bol? v strese, utekal som im, vieš. Ježiš, strese. Si v Minecrafte, ty expert, tu stres neexistuje. Stres, malý pes. Jasne, typický No, dačo. Ancestrus. Ale ja, chápeš, ja som zabil dvakrát niekoho a teraz zomriem z toho, že spadnem z vysokej onej. Ten človeka nechce. Mirko, čo robíš? Som ti hovoril, nechod do zbytočných súbojov. O, Tak nie. kamo, poď! Paťo, poď! Davaj, dohyluj sa. Poď, davaj, Killing spree. poď. Davaj, Miri, ty PvP. už nefajti ani raz. Yes. Proste Tak ako camping. raz. Dobre, stavme sa. Ja si stavím, že vyhrá Patricep v tejto bitke. Schovaj sa niekde, chápeš, schovaj sa niekde. Možno si náhodou explóziu, tak nie? Robi potrebuje pomoc. Patricep Kamo, never ja die. tu stealth bombujem. Nemám Kde? poď Je? na Gossipa, Ja nemám netuším, poď na kde je. Gossipa. Kamo. Miri, čo si chcel s nimi rýchlo prerokovať? Ničia sa budovy, zabíjajú sa ľudia. A na čo to je vlastne? Nikto sa nikde nepohol. Presne. Hej, poprosím, aby si nechodil cez veci. Ale rozumiem tomu. Pardon. Z vášho uhlu pohľadu tomu úplne rozumiem. Poviem pravdu, nebol som tým najlepším vládcom v Stenhame a keď sa na to spätne pozerám, vlastne rozmýšľam, prečo som to spravil. Dalo sa oveľa jednoduchšie všetkých dostať na rovnakú stranu. Presne. Tak Žiadna asasinácia. ako to plánuješ robiť? Viete čo? Takto. Neplánujem žiadne ďalšie vojny. Tak nejak si nie som istý, či si zaslúžim hodnosť kráľa. Ak sa o ňu chcete pobiť, choďte do toho, ale ja som si práve... Som riadny zbabelec. Popravde som tu len tak, umieram jeden raz za druhým a ešte kričím na ostatných. Takže... Jasne.
Pamätka. Dobre, Čo si urobil? viete ako sa ja vyjadrím? Úprimne, aj keď som po boku Matristepa a je to kráľ pravoplatný akurát teraz, tak aj keby urobil hoci čo, som stále na jeho strane. Takže myslím si, že by bolo To si dobré. veľmi cením. Takže myslím si, že by bolo dobré, aby sa tí, čo majú záujem o pozíciu kráľa a ukončenie tohto servera vlastne, alebo hocičo, pobili hore na sume, tak ako sme ako to celé začalo vlastne pri tom castingu. Dobre, takto, váš tým, pomalé kravy. Zvolte si jedného, ktorý pôjde na post kráľa a z nášho týmu úprimne myslím si, že by som to mohol byť ja, nie? Nie, nebudeš Leuško novým kráľom. Takže Mirko a Adam, hlasujete za to, aby som išiel do duelu a vyzval Ancistrusa? Mirko? Ja som počul bitku, to znamená, že asi áno. Adam, ty? Určite viem, že by si to zvládol lepšie. Duel Dobre. Maxi versus Leo. Ne, ja idem proti Maxikovi, je to dohodnuté. Po pomaly roku sa nám dostalo k ďalšiemu napínavému súboju. A tentokrát to bude nielen o postup na Patristep SMP, tentokrát to bude o kráľovský titul. Gossip, ty A vyleď proti a sebe pozeraj sa stoja. na nás z vrchu, jo? Proti sebe stoja Pufonik, legenda tejto generácie, a Patristep. Lava. Práve nepúf. Mám pripravené instant healthy. Nech vyhrá ten najlepší. Nech vyhrá ten na... That is me. Napíšte do komentáru, kto si myslíte, že vyhrám. Ja si myslím, že osobne vyhrá Patristep. Lebo natáčal som s ním jedno video, ktoré koraptlo a nevydalo, ale reálne dával ma celkom dosť. Proste prehrával som, hej. Ale potom som dal Uno reverse a on zase tiež, čiže tak. Štartuj to prvým Môžeme hodením začať? instant healthu. Poďme na to. Fúha, pardon no. Halo? Hold up. Poďme! Fú, poďte. Poď. Ancistrus so sľubným začiatkom. Patristep sa drží. Senska. Nedávajte tu na žiadne knockback Senska slogy ani nič 116. tak. Otáčajú sa z jednej strany na druhú. Myslím to tak. Maxik už je na kraj. Patristep s novým kobatom, ale Poď. stratil ho. Ideme na koľko? Na 3 víťazné? Áno, už som to hovoril, mal si počúvať. Výborné. Je to na 3 víťazné? Jo, Budeme napínavý súboj a veľmi taktický. Je to ako Everton Musí proti to dať Liverpoolu, Paťo. všetko sa hrá cez stredu. ty kame sa reálne kvačuť jak rezeň. Maxik sa vynikajúco otáča. Ešte počkaj sem, Jaro. O, tu sa laklo. Jo, laglo. Laklo, okej. Poď. Už máš za chvíľu prílohu. Yes. Extra, ne? Je to Triklikuj. Kapitán sa utopil z nejakého dôvodu. Každopádne náš súboj pokračuje. Robin, komu fandíš? Pufonik never dies. Toto je napínavé. Paťko do toho. Ja spravím teraz. Bude absolútny masakér, ale užím vám ihrisko. No. No jak prvom to polčase. urobiť? A keďže máme daylight, No. tak bude vidno aj bez torčiek. Poďme na to. Ready. Teraz sa začína prvá sranda, chlapci. Dobre, Miri, povedz kedy. Ja vás odštartujem znovu instant healthom, OK? Oh, wow. Keď dopadne, začíname. Raz za Keď čas nám dopadne, prečo na začínate. instanta. Sledujte, buďte pozorní. Ideme na to! Poď. Napodobne gossip! To je pravá Oni sa tam fatia a ten gosu iba. Ja milujem koláče. A tu sa bude Poď. odohrávať. Miri, daj nám instant help, hej? Raz za čas. Ja som si stavil na Patristepa. Môžem autoclicker. Mám pocit, Pufonik, že trošku používaš autoclicker. Ne, Hej. ale... To je určite. Používa autoclicker, je to počuť. Ak niečo také, vypni si to hneď, inak... Vieš, budeš diskvalifikovaný. Priznaj sa, inak tak už si nejak. diskvalifikovaný. Buď sa priznaj teraz, alebo diskvalifikácia. Autoclicker sa Počuješ to nedá. podľa tých hitov, vieš? Miri, daj mi instant health. Ideme na to. Šing, šing. Je to tu? Poď. Finálne kolo. Aťko tlačí. A možno fakt mal. A toto sa nejako nevyhrá? Kebyže naozaj mal autoclickera vypoho, tak to vidno, jak úplne prehráva.
Šikovná prvka od Maxíka. Ty práve už by som bol 20 na mŕtvy. Je tomto tu dá. Poď to dáš. Kámo, keby to bolo na SGčkách. No presne. Kebyže to je na SGčkách, tak toto je fakt akože... Fajne. Sa z jednej strany postiel len na druhý, alebo... Čakaj, tam ide zaspať. To dáš. Ja robím presne o čom To je hovorím. napínavé. Stále je toho príliš taktické, príliš sa na strede, málo sa Než riskuje. Že by teraz, tak nie. Ja viem, čo skúša. Ale nepodarí sa mu. Toto na Patricepa nejde. Áno. Poď! Im daj regeneration. Že napínavý sumorátor. Však im daj regeneration. Poď! Patricep vyhral! Je to tam! Vyhral Patricep, Patricep je novým kráľom. Oh, dobre. Tak to je neuveriteľné. Toto je veľmi dobré. Maxi začal jesť proste. To ja tlieskam, hej! Nerobím bumbaja. Úžasný finish. Niečo neuveriteľné. Kámo. Right click. Let's go! Dobre, tak stávam sa novým kráľom servera. Máme final screenshot, ladies and gentlemen. Ahoj. Jop. Guys, vybuchol som. Takže ešte by som, že ste boli tu nás spolu so mnou, vidíme sa na budúce. Nazdar. Kamarát, toto bolo, že napínavé as fuck. Kamoško. Napínavý. Fight. Napínavý fight. Urobil som reakciu na môj kanál. Dík za content. Kamoško, tak povedzte, mám tu gramatické chyby, jasne, že mám, ale ja sa tým netrapím. Takže, Patricep není kráľ, Ancitrus prehral, alebo proti komu to išiel, a novým kráľom je Patricep. Takže, môžeme povedať, že najbližšie, keď sa pripojím na server, tak dávam takto, chcem si urobiť vlastný tým a budeme mať, že budeme sa volať napríklad Rebeli, alebo tak. A mám nápad. Chcem urobiť vlastný tým na Patricep SMP s tým, keď sa pripojím, že budeme tým, ktorý bude pomáhať tej strane, ktorá nám najviac zaplatí. A názov musíte vymysleť vy a ten najlajkovanejší komentár dostane srdiečko a taktiež bude nový názov pre túto skupinu a spýtame sa Patricepa, či to potvrdí. Ale najlajkovanejší komentár na tomto videu bude názov našej skupiny. Neviem ešte koho tam dám, ale vymyslíte názov. To je vaša domáca úloha. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto video a my sa uvidíme pri ďalšom videu a nezabudnite dať odber zvonček, blížime sa k 100 odberateľom a bolo by to veľmi super. Ďakujem a ideme ešte na Discord. Takto. A čaute!